Obyčajné lano zlaté. Môžem urobiť takto moje zlaté. To aby videli aj zvok. Tak. Zoberieš špagát, môžem urobiť jeden úzol, dva úzly, tri úzly, aj 10 úzlov môžem urobiť. Medulinky špagát. Ale pozor. Zoberiem tento špagát. Chytím takto za obidva konce a povedzte 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pozri, ako mi stojí. Špagát. Pekne. Špagát stojí, môžu aj takto hore dať, aj do prostriedka. Ja vás to naučím. Prezradiť, že to špagáte nie je žiadne lano, či žiadne drôt, žiadne železo, žiadne nič. Naučím vás. Zoberiete si doma šnúrku stopánky, alebo čo, nitku nejakú, chytíte takto za obidva konce a povedzte 1, 2, 3. 1, 2, 3. A krásne sa drží vo vzduchu však. Čo mám ruku pustiť? No vidíš, že to nie je. Ešte to nie je písané, poďme ešte raz. Ja! 1, 2, 3. Krásne teraz sa. Zase ruku pustiť. No, nie, poviem vám pravdu. Tento špagát som kúpil v Poľsku. V Novom Targu, tam chodia ľudia na šmelinu. Tam som ten špagát kúpil. Špagát možno rozumieť iba po poľsky. Ako sa povie po poľsky? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Skús to moja, nie sa, kedy si kecala. 3. Tak skúsme povedať, počo bude rozumieť špagát po poľsky. Poďme. 1, 2, 3. I cholera, Poľská republika špiritu sama še drží postup. Skúšajte si to, je to na hulinke, je to veľmi ľahké, že musíte nahlas povedať raz, dva, tri. Počúvajte, decka. Máte prázdniny, ale farby poznáte, nezabudli ste na farby. Ukážem vám teraz jednu vec. Mám tu obyčajné vrecuško z látky. Obyčajné vrecko. Každé jedno vrecko, drž môj zlatý. Drž, nebuď lenivý. Tak, každé jedno vrecko, tak viem za tebou vidieť tu. Každé jedno vrecko môže mať dve farby. Zvonku, a keď ju prevrátim, môže byť iná farba. Toto je aká farba? Fialová. Prevrátim vrecko na druhú stranu a vrecko je aké? Zelené, ale to by dokázala aj moja suseda. Volá sa Mária Patvarošová Radinovský. To by dokázal každý. Ale pozor, ja prevrátim